Ahojte, v tomto videu mám pre vás recenziu produktov, ktoré som dostala z korejského e-shopu YesStyle. Pokiaľ netušíte, čo to je YesStyle, je to korejský e-shop s korejskou módou a s korejskou kozmetikou. Na mojom kanáli som vám už niekoľkokrát robila nejaké recenzie alebo tipy na aj kozmetiku, ale aj oblečenie z tejto stránky. Ak chcete všetko vedieť o YesStyle, čo sa týka clá, doručovacích vecí jedno s druhým, tak vám odporúčam pozrieť si najprv toto moje video, kde som YesStyle hovorila viac menej všetko. Taktiež dolu do infoboxu vám hodím link na môj blog, kde mám vypísané rôzne typy, kde nakupovať korejskú kozmetiku a vždy k danej stránke. Tam máme nejaké takéto informácie cca, že ako dlho trvá doručenie clo jedno s druhým. Na YesStyle môžete využiť aj môj zľavový kód, je to Druhs Beauty, všetko veľkým, všetko spolu. Pravdepodobne vám to poskytne zľavu iba 2%, ak ste úplne nový používateľ YesStyle, že sa prvýkrát registrujete, tak tá zľava je tuším 5%. Ale viete to kombinovať s inými YesStyle zľavami a tam prebiehajú zľavy skoro neustále, takže si v podstate viete ako keby navýšiť tú zľavu aj s tým mojim zľavovým kódom, čo je podľa mňa super, lebo je stále má väčšinou tie zľavy, že 10-15%, niekedy 20. Avšak teda upozorňujem vás, že tento môj kód, keď použijete, tak vlastne tie 2%, čo vy dostanete zľavu, tak je to ako keby ja dostanem teda províziu, čiže je to fakt, že malá čiastka, ak s tým nesúhlasíte, môj kód používať nemusíte. A keďže som na YesStyle zaregistrovaná ako influencer, tak raz som sa tam zapojila do nejakej kampane s kozmetikou Tiam, korejská značka a sesterská ku Cosrx, ak ste nevedeli. To som ešte netušila, že ten balíček bude obsahovať až 3 tonery. Aspoň na miesto jedného tonera, keby dali čistenie, tak by to bolo super. Dalo by sa to tým pádom považovať za taký super balíček alebo základné produkty pre rutinu, pre dajme tomu normálnu až masnú pleť. No, ale tak tu mám teda 3 tonery, jedno serum, jeden krém a jedno SPF-ko. Vlastne teraz som si uvedomila, že aj tento rolek mám zjistal. Idem na to nejako logicky podľa toho, ako ide rutina, čiže začnem tonermi. Tonery sa používajú po čistení a ja začnem teda týmto C-čkovým tonerom. Toner, ktorý je založený najmä na vitamínoch C a E, obsahuje však aj ešte iné zaujímavé zložky ako glycerín či niacinamid. Čo je na tomto toneri zaujímavé a dobré, je čistá kyselina L-askorbová, čiže to je to najlepšie C-čko, aké môžete v produkte mať, a aby zabezpečili jeho stabilitu, než ten produkt vlastne vy začnete používať, tak sa to C-čko nachádza vo vrchnáčiku, kde ho vlastne stláčaním vpustíte vy do toho tonera, do toho produktu, a potom vlastne dostanete ešte v obale zvlášť takto pumpičku, ktorú vlastne si potom vynašrobujete na ten produkt a je to pripravené na vaše používanie. Tým pádom už ten produkt by ste mali spotrebovať čím skôr, pretože vieme, že kyselina L-askorbová je neuveriteľne nestabilná látka a veľmi rýchlo podlieha oxidácii. Keďže je to toner, môžete to používať ráno alebo večer po čistení pred sérami, pred krémami, avšak keďže je to C-čko, odporúčam ho používať skôr ráno, pretože C-čko je najefektívnejšie ráno, pretože je to antioxidant. Antioxidant bojuje proti voľným radikálom, znečisteniu vo vzduchu a všetkému takémuto možnému, čo je určite výhodnejšie mať teda v tej koži ráno než večer. Toto má 100 ml a stojí približne 27 eur. Neobsahuje parfumáciu ani alkohol. Je to teda vhodné pre všetky typy pleti vrátane citlivej. Pokiaľ teda znesie kyselinu askorbovú. Kyselina askorbová je taktiež skvelá na hyperpigmentácie. Zvyšuje účinok SPF-ka, pretože mnoho ľudí má takú milnú predstavu, že C-čko by sa nemalo práve že používať ráno, lebo to podporuje vznik pigmentových škvrn, a on robí v podstate úplný opak. Kyselina L-askorbová je účinná už od koncentrácie 5%. V tomto sere sa nachádza ester vitamínu E. Je stabilnejší než klasický vitamín E. Že vraj sa však absorbuje horšie do pokožky a vykazuje slabšie účinky, ale väčšinou sa dáva Ečko do produktov s C-čkom, pretože tieto dve zložky vzájomne nejako lepšie fungujú a myslím, že to Ečko aj nejako lepšie dokáže to C-čko stabilizovať. A nájdeme tu tiež hydratačnú látku glycerín, niacinamid a ten pokožku prejasňuje, hydratuje, upokojuje, chráni pleť pred UV žiarením, zjednocuje tón pokožky, reguluje tvorbu mazu, hojí akné a jazvy, je účinný už v koncentrácii až od 4%, a ešte sa tu z aktívnych látok nachádza alantoín, ten upokojuje, zjemňuje, chráni pokožku. Kvitujem, že to zloženie je úplne skvelé, super. Mňa čo na tomto najviac irituje je obal. Keby zmenili obal, tak ja by som ten produkt milovala, odporúčala ho a
vyhlásila ho možno za svoj holy grail, ale vzhľadom na tú vodičkovú textúru mňa vyťáča, že je to v pumpe. Ja viem, že si týmto dosť protirečím, keďže milujem pumpové dávkovače, ale nie pri vodičkových textúrach, pretože toto stlačíte a tá voda vám vyslovene vystrekne odtiaľ, že pokiaľ si neurobíte v dlani riadny kalíšok, tak vedzte tomu, že budete ten produkt skôr prelievať a budeme to strikať všade naokolo a nie do dlane. To je jedna vec. Ďalšia vec, čo sa mi nepáči, že to sklo je také žltkasto-oranžové. Toto nie je dobré, keď sa používa C-čko, pretože keď C-čko zoxiduje, vy to nemáte šancu potom spozorovať. Jedine až keď si to vlastne dáte niekam do ruky, že aha, zrazu vlastne tá číra voda má nejakú oranžovejšiu farbu, to znamená, že to C-čko sa pokazilo. A ďalšia vec, podľa mňa, keď už tam dávali vlastne čistú kyselinu askorbovú, mohli použiť tým pádom aj tmavšiu nádobu. Sklo by mi možno až tak nevadilo, ale tmavšie a radšej mohli tomu dať napríklad sprejový aplikátor, než taký ten pumpový, čiže veľmi ma to mrzí, že tak skvelé zloženie nemá úplne ideálny obal. A ďalej bude táto recenzia vysoko pozitívna, pretože s ostatnými produktami som naozaj že spokojná, presúvam sa k produktu toner číslo 2, White B5 Toner, už keď tam je teda P5 spomenuté, tak vám to napovedá, že tento toner bude pravdepodobne zameraný na látku pantenol. Je to hydratačný toner, ktorý obsahuje peptidy na obnovu a posilnenie kožnej bariéry. Má 180 ml, tá cena je približne 13 eur, používa sa ráno alebo večer po čistení pred sérom, textúra je vodová, myslím si, že toto je vhodné pre všetky typy pleti, neobsahuje ani parfumáciu, ani denaturovaný alkohol. Zo zaujímavých látok obsahuje glycerín, kyselinu hyaluronovú, pantenol, peptidy, argireline a veľmi zaujímavú látku, o ktorej som myslím, že na svojom kanáli ešte nehovorila, a to EGF. Dobre, poďme si trošku tie látky rozobrať, čiže glycerín, kyselina hyaluronová, vieme, že sú hydratačné látky. Pantenol je taktiež super hydratačná látka, priťahuje vodu, je to látka protizápalová, ktorá chráni kožnú bariéru. Pantenol bude veľmi sedieť iritovanej pokožke a niektoré štúdie vykazujú aj veľmi dobré účinky pri hojení rán. Obsahuje taktiež veľmi zaujímavú látku, a to argireline. Argireline sa taktiež zvykne nazývať akože botoxom vo flaštičke, samozrejme, že určite nemá taký istý efekt. Argireline samozrejme nefunguje na tom istom princípe ako botox, avšak je schopné ako keby zjemniť vrásky a nie je to úplne tým, že by ako keby zmrazilo tie vrásky, alebo respektíve zmrazilo vám mimiku v danom mieste a tie vrásky sa už netvorili. Vzhľadom na zopár štúdií, teda, ktoré boli na to robené, tak vyzerá, že to teda na vrásky naozaj nejakým spôsobom funguje. Teraz teda, čo to je EGF? EGF je skratka z Epidermal Growth Factor. Toto bola látka, ktorá sa už dlhšie využívala v medicíne. Jej objaviteľ dokonca za túto látku získal Nobelovú cenu a v podstate táto látka funguje na tom princípe, že kopíruje ostatné bunky okolo nej. Preto aj niekoho napadlo, že dáme to do skincare, lebo to veľmi vie fungovať v organizme. EGF vlastne tvorí aj ľudské telo samé a práve kedysi sa získavalo z ľudí, tým, že to znie trošku možno tak až nehumáne. A aby ste si nemysleli, tak vlastne tieto látky EGF v ľuďoch sa nachádzajú, dajme tomu, v slinách, v krvných doštičkách, ale aj v obličkách alebo v placente a taktiež v zvieratách. Keď s tým niektoré skincare produkty začali, pravdepodobne získavali teda túto látku asi týmto spôsobom, preto mnohé tie produkty boli extrémne drahé. Neskôr prišli firmy s tým, že boli schopné toto EGF vytiahnuť z rastlín alebo skrátka vyprodukovať túto látku na rastlinnej báze. To vlastne umožnilo lacnejšiu cenu tejto látky a aj to, že sa trošku rozšírila, už ju má mnoho skincare značiek. Medzi nimi samozrejme Revolution, ja to hovorím, Revolution má všetko. Majú tiež, myslím, že nejaké EGF sérum, ktoré stojí, ja neviem, či nie do 15 eur. No a vlastne, čo to EGF robí, je to, že sa snaží povedať bunkám, aby sa chovali ako mladé. To znamená, že to EGF by malo teoretické rovine kopírovať zdravé bunky. No avšak je to trošku taká kontroverzia okolo tejto látky a síce, že je to aj taká otázka potom toho, že či táto látka nie je schopná aj kopírovať rakovinotvorné bunky, že vraj nie, ako je to len taká otázka, hej, ale je to skôr, že nie ako áno. A ďalšia taká najväčšia otázka je to, že vlastne nemáme dobre potvrdené, ako veľmi je schopné to EGF
preniknúť do hlbších vrstiev kože vzhľadom na jej molekulárnu veľkosť. Takže celkovo táto látka akože vyzerá sľubne, ale veľmi málo sa ešte nejak o nej vie, čo sa starostlivosti o pleť týka, alebo respektíve pôsobenie na pokožku. Na to, aby dajme tomu, vy ste si povedali, že nebudete teraz používať retinoidy, lebo je tu nejaké IGF, hej. Podľa mňa to IGF môže byť fajn ako doplnok. Po tej 30-ke povedzme, že hej, kde už ten kolagén, kde už tá tvorba kolagénu klesá. Ale zatiaľ by som ju asi nebrala ako samozrejmosť na nejaký anti-aging, na spomalenie starnutia. Mali by sme si počkať ešte niekoľko rokov na to, čo teda veda povie, ak bude ďalej túto látku skúmať. Inak je ten toner úplne skvelý. Super hydratuje, je veľmi jemný, dobre sa vstrebáva. Ja som si s tým robila aj Seven Skin Method, akože je výborný a nemám mu asi čo vytknúť. Toto má on ždibec, tú textúru takú akože ťažšiu než vodička. Toto je fakt úplne, že čistá voda, ale stále to veľmi príjemné. Stále to nie je úplne, že gelové, naozaj je to len taký, že oždibec, je to proste také, že keby vám to niekto nalial do ruky, viete, že to nie je úplne voda. Pohnime sa ďalej a prejdem na toner v spreji. Vita Be Free Mist Toner Be Free B3 Niacinamid. Táto hmla je určená na prejasnenie pleti, opäť použitie ráno alebo večer, počistenie pred sérami, krémami. A tým, že to má sprejový aplikátor, tak je to úžasné na vlhčenie vlastne pokožky pred aplikáciou krémov alebo rôznych sér. Obsah je 200 ml a cena je približne 15 eur. Textúra je úplne vodová, podľa mňa je to vhodné pre všetky typy pleti. Neobsahuje ani parfumáciu, ani denaturovaný alkohol. Z tých aktívnych látok obsahuje teda niacinamid, aj vitamín C, avšak vo forme derivátu. Obsahuje tiež glycerín, pantenol, kyselinu tranexámovú, taktiež potom aj nejaký extrakt z viniča. Kyselina tranexámová je syntetická aminokyselina, derivovaná z aminokyseliny lizínu. Rozjasňuje a zlepšuje nerovnomerný tón pleti, je vhodný pre pleť bojujúcu s melazmou a je skvelá na hyperpigmentácie. V kombinácii s niacinamidom a C-čkom je to naozaj skvelý mix na prejasnenie a celkové zjemnenie nejakých flakov a škvrn. Avšak, pokiaľ je toto váš cieľ, že kúpite si tento produkt s tým, aby to urobilo teda nejakú tú depigmentáciu, povedzme, že neviem, či zase v tom prípade by nebolo lepšie si to možno aplikovať na tampón, alebo tak, že si to nastriekate vlastne do dlane a budete vtláčať, capkať do tej pleti, pretože logicky, keď si takto niečo nastriekate, je jasné, že vám niekde len trošku tak jemne dopadne tá hmla, nepokriete si tým úplne všetko, celá tá aplikácia je taká nerovnomerná. Pokiaľ to má pre vás byť produkt, ktorým naozaj cielite na nejaké výsledky, tak by som sa asi ubezpečila, aby naozaj to išlo proste na každý centimeter vašej tváre. Ale ako som spomenula, je to výborné na vlhčenie pleti vlastne medzi jednotlivými krokmi, viete to využiť aj ako toner a z môjho pohľadu je to výborný produkt. A potom tu mám niacinamidové sérum White Be Free Source. Na toto sérum som vám dokonca robila aj samotné video, čiže budem sa snažiť prebehnúť to tu len veľmi rýchlo. Ak chcete samotnú recenziu, pozrite si ju tu. Hneď na začiatok hovorím, že toto sérum je podľa mňa super. Má 40 ml, tá cena je približne 16 eur. Textúra ľahký gel, vhodný pre všetky typy pleti, neobsahuje opäť ani parfumáciu, ani denaturovaný alkohol. Obsahuje 10% niacinamid a 2% arbutín, kyselinu hyaluronovú, alantoín, koren zo sladkého drievka. Arbutín je prírodná zložka, ktorá podporuje depigmentáciu. V tomto sérii je veľmi dobré, že je aj ten niacinamid, pretože vzájomne sa tieto látky ako keby podporujú, ešte viacej by mali zvyšovať teda účinok podpory zosvetľovania škvrn. Toto sérum je určite oveľa ľahšie ako niacinamid od The Ordinary. Ja by som povedala, že to textúrou je to asi veľmi podobné B-bomb od Geek & Gorgeous. Ja by som ho odporúčala ľuďom, ktorí chcú zamerať tú svoju skincare, teda najmä na prejasnenie pleti a zbavenie sa teda nejakých tých tmavých flakov a škvrn. Prejdem na krém. A toto je AC Fighting Oil Free Aqua Cream. Ľudia a hlavne ty, čo máte masnú pleť, teraz pozornite. Mám pre vás tip na bombastický krém. Toto bol pre mňa výborný štart do roku 2022 a myslím si, že tento krém určite bude v mojej top neviem čo v decembri, keď budem zase robiť nejaký výber to produktov, lebo ten krém je skvelý. Je to ľahký gelový krém bez oleja, ktorý reguluje mazotvorbu, no zároveň pokožke poskytuje dostatočnú hydratáciu. Chladí a upokojuje citlivú pleť. Je nekomedogénny. Používa sa ráno alebo večer po čistení tonery po sérach. Ráno ide ako predposledný krok, večer môže byť ako posledný. Má 80 ml. Cena sa pohybuje okolo 20 eur. Textúra je gelová. Vzhľadom na tú textúru si myslím, že toto bude skôr zaujímavé pre pleť, že normálnu až masnú.
A normálna zmiešaná si myslím, že skôr v letných mesiacoch a ja na to, že mám zmiešanú pleť, by som ho prijala používať skôr v lete, akože mrzí ma to, že ten balíček mi prišiel teraz a že oni tak chceli recenziu čím skôr, tým pádom som si ho nemohla nechať na leto, lebo teraz na zimu je toto na mňa trošku také akože ľahké, hej, ja mám na zimu ja znesiem kľudne také akože trošku hutnejšie krémy. Bez parfumácie, neobsahuje denaturovaný alkohol, z aktívnych látok obsahuje niacinamid, glukonolaktón, glycerín, arginín, pantenol, betaín salicylát, ten je podobný kyseline salicylovej, avšak je oveľa jemnejší, zjemňuje a hydratuje a môže pôsobiť ako veľmi jemný exfoliant. Milujem tieto korejské ľahké gelové krémy a na tomto sa mi špeciálne, viete čo páči? Že neobsahuje ani parfumáciu, ani denaturovaný alkohol, čiže na to, že má tú ľahkú textúru, nevysušuje, super hydratuje a je vhodný aj pre citlivú masnú pleť. Podľa mňa nájsť produkt, ktorý je dostatočne ľahký, nekomedogénny, vhodný pre masnú pleť, ale zároveň aj pre pleť, ktorá je trebárs masná a má rozaceu, alebo je fakt, že extrémne citlivá. Je ako keby ste na zemi hľadali kryptonit, lebo väčšinou všetky produkty na citlivú pleť sú trošku také akože ťažšie. Častokrát obsahuje parfumáciu, čo trošku ja stále nechápem. Dermatológovia sa držia toho, že tá parfumácia nie je vhodná pre citlivé plete, takže toto je skrátka bomba. Škoda, že ho nemám v lete, mrzí ma to, nevadí, používam ho aj teraz, vtedy keď dajme tomu som na miesto jedného séra ráno použila dve. Už je tá pleť trošku viacej fakt taká nacucaná, že už aj cítim, že možno už by ani nezniesla ťažší krém, dám si toto a dám si potom možno trošku ťažšie SPF-ko, aby teda akože som nemala pocit, že vyjdem von do nejakého studeného vetra a teraz úplne, že to pledí moje, že... Posledný produkt je SPF-ko Vital Red Sunscreen SPF 50 a má PA++++ šiba 3. Má 50 ml, tá cena by tam mala byť okolo 18 eur. Textúra je krém. Keby som vám to dala na ruku a nepoviem vám, že to je SPF-ko, myslíte si, že je to obyčajný krém na tvár. Nemá žiadne také tie masné dojazdy, čo možno ste zvyknutí u SPF-iek, že majú. Fakt aj toto, keď si dávam na pleť, vôbec nemám pocit, že si dávam nejaký krém, ktorý má ochranný faktor. Myslím si, že pre typy pleti toto bude vhodné skôr pre normálnu až masnú. Pre suchú a citlivú žiaľ nie, pretože obsahuje aj denaturovaný alkohol, aj parfumáciu. Denaturovaný alkohol sa práve inak väčšinou dáva do SPF-iek z toho dôvodu, aby tá textúra bola ľahšia alebo úplne nejaká riedka tekutá. Toto je kombinácia chemického minerálneho SPF-ka z minerálneho obsahuje titanium dioxide, z chemických filtrov je ich tam niekoľko, to vám tu čítať nebudem. Obsahuje tiež vitamín E, vitamín C dokonca, aloe vera a glycerín. No a vitamín C sa tu nachádza dokonca v dvoch typoch, je tu aj derivát, ale aj kyselina askorbová, čo je... Aj napriek tomu, že to obsahuje parfumáciu, nevonia nejako špecificky, skrátka vonia ako krém. A ako som povedala, podľa mňa je to skvelé SPF-ko, špeciálne teraz na zimu, pre normálnu pleť. A možno asi je zmiešanú, si myslím, že úplne v pohode by bolo nositeľné toto aj v lete. Pre masnú pleť si myslím, že asi skôr nie masná pleť. Mám taký dojem, že asi v lete naozaj preferuje fluidy. Áno, po natretí má veľmi takú jemne trošku belšiu farbu, ale je to veľmi jemné, akože už som zažila aj horšie SPF-ka. By som zhrnula, že tieto produkty, čo mi poslali, tak by som kľudne odporúčala všetky, že zmiešanej masnej pleti asi, že primárne. Niektoré sú teda aj veľmi dobré pre citlivú pleť. A mňa veľmi tieto produkty prekvapili, dobre sa mi používajú a mám z nich dobrý pocit. Ja Cosarex milujem. Od Cosarexu mi sedí nespočetne veľa produktov, čiže ak je to sestierská značka, tak očividne asi tiež vedia formulovať tie veci dobre. To by bolo asi teda pre dnešné videjko všetko. Teším sa na vás nejakom ďalšom. Ahojte.